Takže čaute, moje meno je Šikula, nuda je sviňa, idem si niečo zahrať, nejakú skákačku. Nainštaloval som si Vlk a zajac, dnes zahrať trošku nudu, dúfam, že mi to nespôsobí mindráky, lebo sú to hry na nervy tieto. Vajíčka, ak si pamätáte, hra z 80 90 rokov, trošku si pripomenieme, že aké to bolo, aké boli výmoženosti kedysi. Poďme si napísať meno. Však to je jedno, bol som tam nejak to isté, ale keď som tu, tak poďme zahnať nudu. Vybíja sa mi mobil trošku, ale nevadí. Poďme na to. Online hrať nechcem. Dobre. Klasická hra, ideme na to. No poď. No dobre. Takže poďme na to. Pipky, poďte pipky, hačky mi vajíčka. A jo, vyzerá to rovnako, dobre, super, to je hlavné. A to je dvojka, tuším, Vlk a zajac dvojka. Vajca, padajte. Hop, hajzlovské vajce mi kriplo na zem. Nemám rád ja ináč takéto hry, lebo to je akože brutálne nervy, aspoň minimálne na moje. Čo to zrýchluje, kamaráde. Je to ešte rýchlo spomalá, ale... No, hajzlovské druhé vajce mi padlo, ty kokos. Parádička. 3 životy v riti. Toto mod na nudu není, toto je skôr fajnové nervy. Som myslel, že zahrám 10 minút a nie minútu, ty kokos, ako ne, tela. Ešte, aby nestačilo, sa mi mobil vybíjať, ty kokos, nervy mám jak sivina, ty vole. Asi hodím ho normálne o stenu, lebo človek si ide zahrať a do zemu vajca padajú každú sekundu. To zrýchluje. Super. Paráda. Treba sa si to zahrať ešte viackrát. Super. Super. Dobre. Ešte jeden život mám a to je dobré, že mi to padlo na to. Serem na to, lebo toto je... Serem na to, krásne reklamy, mobil sa mi vypne, čaute, vypínam. Na budúce si zahráme niečo iné.